Tak ja zdravím všetkých fanúšikov a fanúšičky. Later. A vítam vás u nového videa. Jak ja, tak aj môj kamarát. No, to budeš milo prekvapený po tom dotočení videa. Dneska si zahráme hru Color or... Nie. To je iná hra. Joinul sa tu môj kamarát Marko a to je ten, ktorý točil tú prvú hru Mr. Beast. A my si dneska zahráme hru... Proste dajak sa volá, dajaká. Tu ju máte na obrazovke. Myslím, že je to Color dačo. Je to poznať podľa farieb, čo? No ale ja som tu s ním, sa už natáča. Opakujem, po natáčaní budeš milo prekvapený. A je to prvé video aj so mnou, je to na spoločný YouTube kanál, lenže nejak sa nám nepodarilo prvé video zorganizovať spoločne. Bohužiaľ spolu nevoláme, budete tu mať pohľady obidvoch a nevoláme spolu kvôli tomu, že nám to nešlo. Takže nebudeme sa počuť. Pekný tanček viem. Vyberáme nejakú mapu, jak som určite tú prvú. Kde je môj kamarát Marko Hatan? My máme nejaké palice! Čože? Toto je svetlo červená. Sranda by bolo vypadnúť hneď v prvom. Svetlo zelená. Tu je. On už to hral asi trošku častejšie, jak ja. Tu je Meďa. Tu je Rafael. Rafael Leo tu je. Wow. Kto viete, kto to je, dajte odber. Blížime sa k 10 odberateľom a boli by sme rádi, kebyže to dáme. Tmavá zelená. Ne, to je táto. Yes, skočil som to. Ako to nám spadol. GG, bro. Tak sa volá náš YouTube kanál s hodou náhod. Ne, ona bola tam. A ja som ju nevidel. Respawn. Za webáky ja nie som tak bohatý. Mám palice. Čau. Čau. Nakoniec to po napínavom súboji, trvalo je to možno 2 sekundy, vyhrala Penguin Precious a my tu dvaja môžeme iba plakať, že sme nevyhrali. To čo je? Tu má... On si nejaký bot. Graj. A, typka spadla. Purple. Oni stoja všetci na nej. Ja som to nestihol. To čo je? Prečo som taký... Ja som si tak oddialil, hej. Oni sú takí veľkí. Haló, pán rozhodca, prečo sú takí veľkí? Ja som oproti ním úplne maličký. A ľudia, obidvaja spadli a výhercom je... Nikto! Čože, tak takého víťaza som tu ešte nevidel. Máme hoverboard. Tu, stojím na ňom. Na nej. Z barcode. Mám level 8! To není možné. Yellow. Uj. A. Bye bye. No ľudia, vôbec nenáschvál. Som skočil do vojdu. A. Tak môžeme iba fandiť. Dáš to. Dáš to. Nepokaz to. Dáš to. Marko Hatana je vo finále. A tak môže byť druhý alebo prvý. To dáš. Ale obidva spadli. Takže nie je... Víťaz je Penguin Precious. Hamba ti.